Dobré piatkové ráno. Dnes máme predposledný deň na treku a smerujeme do obce St. Elm, kde by som počas dňa mal nájsť nejaké ubytovanie. Verím, že sa mi niečo podarí, pretože budeme musieť trošku posušiť veci z včerajšej noci, keďže bolo neskutočne vlhko. Spacák navlhnutý, karimatka, totál, stan a tak ďalej, čiže nie je ideálna situácia, ale verím, že niečo nájdem. No a ak si môžete pozrieť, tak sa nám zlepšilo počasie oproti včerajšiemu dňu. Inak večer ešte bola neskutočná zima. A včera som ešte zabudol spomenúť, že keď sme zostupovali z toho najvyššieho bodu konkrétneho dňa cez ten Mordor, tak oproti akurát išla taká polka a tak spomínala, že je rada, že občas po ceste stretne nejakú živú kozu, keď už nikoho iného, ale bola strašne rada, že videla nás v takom hnusnom, odpornom počasí. Takže len tak trošku taká úspevná situácia z rána. No a poďme na deň číslo 7, priatelia, ktorý bude trošku kratší. A dnes je toto úplne iný zážitok ako včera. Máme tu trochu slnka, utekajúce kozy. Servus! Slnko, máme tu more a v kontraste so včerajškom, kedy bola hmla, ledva sme našli chodník, zima, tak toto je úplne iný level. A ako sa môžete aj pozrieť, tak tie zrázy do toho mora sú brutálne exponované. Fú, ale tých kôz je tu ale že kopa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ešte za mňa už 4 pozerajú, teda na mňa. Začína to byť pekné, no. Konečne sme sa opäť od toho Bani Abulfáru dostali k moru, pretože predtým sme išli stále teda medzi tým, medzi hory teda, aby som bol presný. Čiže už to začína byť opäť krajšie. A máme tu krásnu, ale ufúčanú výhliadku na kopčeky, ale súčasne aj na more. Ach, to slnko sa zase vytratilo. A dneska si ho bude asi treba zaslúžiť, no. Nevadí. Ale výhliadka super, čo poviete? Ak sa moje orientačné schopnosti aktuálne nemýlia, tak vzadu by mal byť vidieť najvyšší vrch Malorky, pod ktorým sme spali pri jazere Cúber. A tento najvyšší vrchol je aktuálne o 1000 metrov vyššie ako bod, na ktorom sedím, čiže zišli sme výrazne, ale že výrazne do nižších nadmorských výšok. A teraz už smerujeme stále iba nižšie a nižšie do St. Elmu. Keď po 145 kilometroch prídeme do samotného finále GR221, tak tento verný spoločník mi bude skutočne aj chýbať. Je síce pravda, že na Slovensku to značenie máme lepšie, ale toto je predsa trošku dizajnovejšie. Čo poviete? Priatelia, pozrite sa na tú nádhernú panorámu Dračieho ostrova. Ani som neveril, že dnes ho v takomto krásnom počasí uvidím, ale díky Bohu to počasie k poobediu vypálilo na parádu. A tento ostrov som videl na mnoho fotografií turistov, ale nikdy som nevedel, odkiaľ je fotený. Ale konečne som sa to dozvedel a je to fotené práve z tohto nádherného miesta nad St. Elmom, ktorý je aj našou finálnou cieľovou, teda destináciou dnešného dňa. A s touto panorámou si poďme povedať niečo o stave batérie Garmin Enduro 3 hodiniek.
Aktuálne som na 12%, s tým, že trekujem od 8.2. a aktuálne je 14.2. Čo znamená, že za tieto dni mám ešte teda zvyšných 12%, s tým, že toho soláru moc nebolo, pretože bolo poväčšmi zaťahnuté. Ale ja si myslím, že je to výborná výdrž batérie a myslel som si, že do toho Port Anthrax vydržím s tými percentami, ale vyzerá to, že nie. Keby bolo také viacej slnečnejšie počasie ako teraz, tak by som to možno zvládol, ale skôr si myslím, že budem musieť nejakým spôsobom nabíjať. A teraz pozerám, predo mnou si môj batoh obdivuje taký oranžový vtáčik a súčasne si obdivuje aj túto nádhernú panorámu toho Dračieho ostrova ako ja. Dobre, toto sme mali k týmto Garmin Enduro 3 hodinkám stavu batérie a pokračujem ďalej do Sandelmu. Priatelia, vítajte už v obci Sant Elm. Je to dedinka rovno pri mori, to znamená, že konečne po prvýkrát po 7 dňoch treku sme sa ocitli pri mori teda, a za chvíľku si ho ideme aj vyskúšať. Opäť na nás stále dozerá Dračí ostrov a to počasie k záveru dnešného dňa tak neskutočne vypálilo, vidíte, teplúčko a ľudia, som si všimol, že už sú aj v mori. Takže dajme tak, že je tu už taká skoršia letná sezóna. Samozrejme to more bude ešte studené, ale zo pár odvážlivcov s neoprenmi sa nájde. Ale ja to vyskúšam tiež, uvidíme ako to vypáli, či to bude fakt také ľadové, alebo také príjemnejšie. Priatelia, ani som neveril, že na tomto treku ešte využijem slnečné okuliare a krátke nohavice. Sledujte. Je to pecka. Je perfektné teplo a neskutočne si to užívam v porovnaní napríklad so Slovenskom, kde včera snežilo. To znamená, nemám chuť sa moc vrácať domov, keď je tu tak nádherne a teplo a slnečne. Úžasné. A teraz ideme otestovať vodu na pláži. Poďte s nami. Dobre, som na pláži a poďme to testnúť, priatelia, tú vodu. Už to ide. Zatiaľ sa to po členky dá. Tá bola dobrá, ale je to studené, ale dá sa to prežiť. To je super. Tak to áno. Yeah. Toto je nádherný pocit. Keď, ako som spomínal v predošlom vstupe, že na Slovensku sneží a tuto teda idem priamo do mora. To je peka. Na záver schody musia byť riadny kopec. Ty vole. Niektoré majú aj 35 cm, 40. No ale poď. Výhľad je odtiaľto boží. Boží výhľad, je mega. Na celý Sant Elm. Ale srdce mi bije jak o život. Síce mi strašne svieti to podvečerné slnko do tváre, ale to nejako dám. Ale sme za to slnko vôbec radi. Dobre, dobrý podvečer, priatelia. Koľko sme to mali kilometrov dnes? 13 kilometrov. Po 13 krásnych kilometroch, ja to musím povedať, pretože mali sme nádherné výhľady, čo sa týka toho Dračieho ostrovu. Ten zostup potom do toho Sant Elmu bol trošičku horší, ale tie výhľady fakt na ten Dračí ostrov a na celé to more stredozemné boli fakt brutálne. Stúpania sme nemali toľko, čo bolo fajn. Čiže nebol to taký náročný deň, ale o to krajšie, ako sa povie. A sme veľmi radi, že ku koncu dňa v rámci toho poobedia to počasie vypálilo fakt na jednotku a mali sme nádherné počasie. Súčasne sme si ovlážili aj nohy v mori. Dokonca aj hlavu, Barča hovorí. Áno. Takže nohy a hlavu. Istý čas sme si, ako ste mohli vidieť v predošlom zábere, sme mali aj krátke nohavice, krátke tričko, okuliare. Ale to bolo iba krátku chvíľu, ale potom, keď trošku zašlo slnko, samozrejme nebudem nadhodnocovať, ale bolo potom chladno.
Takže som si dal aj tú páperku a dlhé nohavice. Ty hovoríš nie, lebo ty si nebola v tom chládku, vieš. Ale keď môžem povedať za mňa, tak fakt mi bolo zima. Ale keď sme zase potom vyšli na slnko, tak to bolo mnoho lepšie. Čiže tento deň v rámci tej trasy do St. Elmu myslím, že bol perfektný. A svedčí o tom aj tá návštevnosť turistov, ktorí mimochodom chodili aj v teniskách, som si všimol, zo St. Elmu na tú vyhliadku na Dračí ostrov. Čiže táto časť trasy GR 221 je veľmi populárna. Čiže nájdete tu aj takých neturistov. A my sme si to myslím, že užili naplno. Ale to konečne bola táto etapa charakteristická tým, že konečne som zacítil tú vôňu mora. Neviem ako ty, Barča, ale v tom borovicovom lese zrazu občas prišla na mňa tá vôňa toho letného mora. To bolo niečo neuveriteľné, ako keby som bol niekde v Chorvátsku v júli alebo v auguste. To bolo úžasné. A akorát v rámci dnešného dňa sme sa dostali k moru. Predošlé dní sme sa k moru bohužiaľ nedostali. Čiže ďakujem pekne aspoň za to. Takže toto máme dnešný deň. A zajtra nás čaká posledný 8. deň do Port d'Antrax, čo je záverečný bod celého GR 221. Tešíme sa na to, máme tu nejakých 7,5 km, 300 výškových metrov. To už bude taká brnkačka, taká povinná jazda. A bude to super. No a to bude zhruba všetko pre dnešný deň a prajem vám príjemný zvyšok dňa takto s Barčou a vidíme sa zajtra pri dni číslo koľko? Deň číslo 8. Čaute. Trošku neskoro som sa zobudil, že bude západ slnka, ale predsa. Tak dobrú noc a vidíme sa zajtra.